Takže ako vidíte, zapol som teda Reddit a ideme od najstaršieho po najnovší. Uvidíme, či vôbec bude vtipné, či ste vôbec nejaký kreatívny. Ideme sa pozrieť na to najstaršie. Áno, som špeciálne sa tak sa na to pozrieť, ale už si sa skoro že pamätám. Altristar Salesman Edit. Čo je Salesman Edit, ty vole? Kaž. No. Čo to je? Kámo, čo to spravilo? Čo to spravilo s mojou hlavou, kámo? Ja vidím, že sa to snažil spraviť, vole, jak normálny človek, ale tie oči, kámo, sú tak scary do prdele. Ty vole. To je celé prekliate, ty kokos. Dobre, dobre. Mi gente, oigan bien. Ok, nechám to tak. Pane, už som si zatancoval, zaspieval som si. No. Aha. Pozor. Altristárik, ahoj. Nazdar, nazdar. Čau. Ty vole, kámo, si tancujeme, ale kámo, to je vážne akože prekliate, čo to mám proste s očami, okej, toto ešte chápem, že si to dotvoril nejaké sračky v tričke, okej, fajn, ale tie oči to je nenormálne. Potom tu máme A3 granula. Zaujímavé, no čo ti poviem. Historický moment! Jo, tento milujem. Historický moment. Doktori zistili, že A3starovi začala raz tretia gula. Doktori sú v šoku, zázrak. To umelá inteligencia crazy. Ešte crazy je to, že ste mi tam dokreslili ešte modré vlasy, čo je akože to ma už dorazilo, hej. To hodnotím 10 guliček z 10. Takže ideme teda na ďalšie teda. Kámo, čo to má zase spoločné? No nič to má zase spoločné so mnou. Radavoj, kámo, daj nič normálne o mne. Niečo normálne, mým, na ktorý sa zasmejem. A3star, kámo, to je dobrý príspevok, že aspoň vieš, že už napísať moje meno, tuto, hej, takže... To dneska, pretože to napísal to veľké sa, hej, to dávam pozitívom, konečne aspoň niekto je napísať normálne moje meno. Guloš, gulatina, hovnovina, hovadina. To je teda veľká hovadina, ale approved. Čo tu má? Barak Gulama, kámo, čo? Čo? Dobre, dobre, toto nemusíme teda moc vidieť, akože, a 3 pohľadný to... Ja milujem, kámo, od umelej inteligencie tieto úplne goofiach videá. Ja by som teda pozrieť, že čo to zase zákon vymyslel teda. Čo ti šibe? Rozbil si mi celý vchod! Čo to robí Filip Jánoš, vole? Telefonujem. Volá mi Filip Jánoš. Vieš, koľko roboty ma to stálo, ty k***a? Si normálny? Kámo, tam ešte, kámo, tej dadávky za cenzúru, no ty kokos, no ja som dostal mental breakdown a padol som super. Prepáč, ne... Tak ma ide byť a hovorí prepáč, to je super. Okej, čo tu máme ďalšie? Kde to som? V lietadle? Padák? Dobre, ide sa na to. Kámo, čo to Černobyle, čo sa to zase deje? To námestie je úplne prázdne a táto stará nemocnica vyzerá strašidelne. Počul som niečo? Ty vole. Takže toto robil toto je videjko robil Golden. Zdravím ťa Golden. Ok, potom to máme ďalšie videjko, takže idem sa to teda pozrieť. Prosím vás, nemáte nejaké drobné? Som hladný, smedný. Kámo, ten hlas je... No, ale hento hra, ktorá ospráva s tým, kámo, jak to ústa robí, to je pekné celkom, to je dosť dobré. Už 3 dní som nič nejedol, ozaj aj voda by sa zišla. Prosím. Je mi ľúto. Dobre, tak idem preč. Aha, žijem ešte. Kámo, čo to je proste, no. Zaujímavé. Potom to máme Gulkok. Menšia podoba s Dušanom, pravda. Ak chcete, aby z tohto bola séria ako reagujú na naše memy, to tu hlavne posielajte to nejaké dobre kvalitné memy, aby to bolo častejšie, hlavne tie videá by boli dlhšie, takže, no, takže tak.